mnohí vedia, že som jeden z tých, čo doniesol na Slovensko zimu krioterapiu. Asi pred 6 rokmi sme pre športovcov spolu s Poliakmi sa začali zaoberať otázkami regenerácie, rehabilitácie a jedna z takých veľkých vecí bola aj krioterapia, to znamená liečba chladom. No a keďže mám k tomu športu blízko aj k tej medicíne, tak sme doniesli sem na Slovensku pár kriokomor, ktoré sa rozbehli. Jasné, bolo treba k tomu spraviť nejakú takú príručku. Takže som napísal jednu takú knižku po krioterapii, také základné veci, je to taká, aby sa povedala, taká prvotina na Slovensku, ktoré by bolo tak prakticky polopatisticky podané. No a túto moju prvú knižku vydal kamarát v vydavateľstve tu v Banskej Bystrici a nejak mu to nepasovalo, že je to kopa múdrosti a on ma pozná skôr, že ja som kopa srandy, tak hovorí, že prečo by som nespravil aj niečo z toho života zo srandy, však človek zažil aj v tom športe, aj v tej medicíne, aj keď je to vážna vec, ale udejú sa tam veľké srandy, no tak mi dal chrobáka do hlavy. A popri tých dvoch múdrych knižkách som napísal aj takúto knižku plnú blbostí. Rodila sa strašne dlho, tak išlo to asi 8 rokov, lebo kde som to odložil, dopísal, niečo tak, no a už potom ma dotlačili aj tí kamaráti, aj okolnosti, lebo vedeli, že také niečo je k tomu, aby to šlo. Takže dnes, konečne po tých 8 rokoch, máme taký v takom najbližšom kruhu tých priateľov, kamarátov, trošku taký krst za túto knižku uvedieme do života. Nechcel som byť lekárom, krvi som sa bál, keď mi brali krv, dokonca tak som odpadával, ale boli sme doma štyria a otec povedal, že ja ako najstarší pôjdem do tej školy, ktorá je najbližšie. A keď sme bývali v Martine a mali sme hore na Hostihoru len kúsok, kde bola lekárska fakulta, tak som sa dostal na lekárskú fakultu. Prvé dva ročníky som šiel s tým, že určite ma vyhodia, lebo som mal taký dobrý job, som športoval a mal som prislúbené, že keď budem chcieť prísť do Bratislavy na fakultu telesnej výchovy a športu, bol tam pán profesor Glesk, známy tréner, atletický, že môžem prísť kedykoľvek, takže prvé dva roky som študoval s tým, že keď ma vyhodia, môžem ísť do Bratislavy, ale už keď som bol v treťom ročníku, tak som si povedal, človek urobil tamto sito, anatómia, patologická fyziológia, fyziológia, tie tri skúšky, ktoré boli také sito, a keď som sa tam dostal už cez do toho tretieho ročníka, tak som povedal, že by to bola škoda. Nakoniec som sa vnútorne presvedčil sám, že predsa s tými športovcami sa dá robiť aj ako lekár, čo bola ohromne dobrá vec. No a tak som sa, ako hovorí môj kamarát, vyučil za doktora. No a keď som skončil lekársku fakultu, tak v tom čase som už po hostine vystupoval medzi atletmi v Banskej Bystrici. Známa partia okolo fantastického človeka Robka Rozima. No a ten mi dal na výber, že či chcem byť v Dukle ako lekár alebo ako atlet. Vtedy sa veľmi smial, lebo som povedal, že ak ma nezavrú, tak budem doktor do smrti, takže doktorom nechcem byť na Dukle, bol som ako atlet, takže som sa dostal do Bystrice a keďže som sa narodil v Bystrici a prešiel celé Slovensko, takže som sa fakticky vrátil späť. Venoval som sa ľahkej atletike už teda počas toho štúdia, pomerne celkom na takej slušnej úrovni. A po skončení tej fakulty som teda mal tú možnosť dostať sa do Dukly, pretože som mal taký čas na tých 400-800 metrov, ktoré som behával zbehnutý. Vtedy to bola fantastická partia, ako som spomínal, okolo Robka Rozima, hej, Jano Šišovský, Ivan Kováč, Jožko Plachy tu bol, hej, Milan Richtárik, Milan Týmko, to bola partia, akorát nedávno sme na atletickej lige s Ivkom Čiernym, s bývalým veliteľom Dukly spomínali, aká to bola fantázia, keď chodilo na atletiku 7000 ľudí a bolo vypredané. To znamená, vybesnil som sa v tej atletike pomerne na celkom dobrej úrovni. No a potom som pomaličky prišiel k tomu, že podstatne pre tých športovcov je lepšie, keď ich liečí taký lekár, ktorý športuje, to znamená, pocíti všetky tie problémy, bolesti a starosti z tých úrazov na vlastnej koži. Takže som si povedal, že to bolo aj celkom dobre sa vyučiť za toho doktora. A fakticky odtedy, ako som skončil na Dukle a začal robiť ešte v starej nemocnici v Rooseveltke a teraz tu, tak sa väčšinou do roboty si chodím oddychnúť a venujem sa športovcom, takže je to taký koníček, takže fakticky som celkom rád, že to aj takto dopadlo. Postupom času, keďže v tom tréningu s tými chlapcami som stačil, tak som prešiel z tej 800 až na maratón.
mám ich vyše 20 odbehnutých, pomerne celkom aj v slušných časoch. Vrátil som sa znovu k bežkám, pretože to okolie tu na v Banskej Bystrici, to je, čo sa týka aj leta, aj zimy, fantázia, hej, Kremnické hory. Ušiel som z mesta do hory, bývam na Králikoch už 15 rokov v lese, takže mám takú výhodu, že si sadnem na schody a pripnem si bežky a za pol hodinku som hore na Kremnickom pohorí. Takže tomu športu sa venujem ešte stále teraz. Tieto dresy, to vzniklo fakticky tak, že bola to nedávna plastická chirurgia, známy plastik Duško Červeň, to je môj veľmi dobrý kamarát, ohromne ma teší, že vy sa hádame, že kto koho bol učiteľom. On tvrdí, že ja som ho začal učiť v Ruzovke, keď prišiel ako žiak, zase on mňa začal učiť nejaké iné nové veci. No a jedna z tých vecí, ktorá u ní hore ma strašne hnevala, bolo to na ambulancii, že keď som tam prišiel, tak tam boli tie baby, ktorým vylepšoval tie postavy s venovaním so všetkým. Raz som šiel tak dole, išla šéfka, som nadával strašne. Samozrejme zo srandy, ja hovorím, že čo nadávam, on je kukurník, idem od toho Duška, tam tie baby také pekné má, ja na tej ambulancii nemám nič. No šéfka hneď na to, že či by som ja tam chcel mať také baby, toto hento reku nie je moja, ale keď môžu byť chodiť ku mne športovci, prečo by sme tu nič nemohli mať z tých športovcov, keď reku v Bratislave na klinike v telovýchovnej, tam je, som videl raketu Cibulkovej a tak. No a šéfka, poznáme sa veľmi dobre ešte z mladosti, hovorí, vieš čo, vykašlem sa na teba, rob si čo chceš, lebo tu v tomto zariadení mohlo byť jasne len to, čo dovolila šéfka. Tak to začalo tými fotografiami, ktoré sú von, že tie by som mohol mať, donesol som ju sem, pozri sa, reko, čo tu máme. Tak potom sme vyvesili pár štartovných čísiel, takých, čo niečo znamenajú. Áno, je tu Ivan Bátory, Vancouver, je tu Nastia Kuzminka aj Sochi. Áno, sú tu ostatní chlapci Pali Hurajt. Áno, a sú tu historické. No a teraz sa to už zvrhlo do takej veci, že už keď sem prídu športovci, tak sa popozerajú a povedia, že prečo tu nemám ja nič. Hej. Ľuda Melicherka, hej, tá sem prišla, veľa, doktoru, mňa sa staráte 30 rokov a nemám nič. Ja nemôžem prísť do tvojej skrine a vybrať ti voláčo. Takže teraz to už zmalidnilo, najnovší výtvor je majster sveta v letnom biatlone, očenáš, ktorý povedal, doky o tom odo mňa to nebudete mať čísle, vám donesiem celú kombinézu, takže už tu máme aj biatlonovú kombinézu. No a už nám to takto pomaličky narastá, miesta sa tu nájde a je to pekné, lebo jednak sú to spomienky a potom to, že fakticky všetci títo športovci, keď zoberieme, ja sa starám teda o Duklu, skladám sa o biatlonistov, hej, Janka Gereková, Pali Hurajt, áno, Očenáš, Nastia Kuzminka, no a už potom sa to troštičku, aj chodia sem fotbalisti, chodil sem Miso Hanzuš, takže sa nám to tu na pomaličky takto hromadí, je to sranda, je to zábavka. Ja hovorím klobúk dole pred nimi z toho dôvodu, že keď človek trošku vidí, aké podmienky majú tí športovci v tom svete a v akých podmienkach robia oni tu a čo dosiahli. Klobúk dole pred nimi, pretože postaviť sa na štartovnú čiaru so športovcom, o ktorom viete, že má o 60-70% lepšie podmienky, lepšie zázemie, vybudované postaviť sa a ísť s ním pretekať a poraziť ho alebo vyhrať a doniesť nejakú tú medailu, či už z Európy, sveta alebo z olympiády, tak to klobúk dole pred všetkými, ktorí dosiahli takéto, nehovoriac teda o ktorý typ, o ktorý druh športu sa jedná. Akurát teraz máme také dobré obdobie, makáme, pretože my lekári máme svoje majstrovstvá sveta v Nemecku, kde sa behá v rámci svetového poháru 50 kilometrov, teda Ludwig Eniglauf. No a môjmu otcovi, ktorý už je hore, som slúbil, že raz tie majstrovstvá sveta musím vyhrať. A už po tých druhých, tretích, štvrtých miestach, tých už bolo dosť, tak som povedal teraz, keď je taká priaznivá konštelácia, že som najmladší v tej kategórii tých starých dôchodcov, tak ako hovoríme u nás, za Boha, za národ, skúsiť pobehať. A ten šport mi ostal aj doteraz. Šport, tvrdí mi, zachránil život, pretože akurát teraz na jeseň, teda v lete bolo 5 rokov, čo som mal pomerne dosť ťažký úraz, zlý, taký jojojoj. Ono, hovorím, že je dobre, keď doktor skúsi na vlastnej koži, ale tak to by nemusel. A tvrdím jedno, že jedine vďaka športu som to prežil a vrátil som sa naspäť k tomu športu. Takže ten šport fakticky od tých 17 rokov, keď som začal, sa ťahá so mňou až doteraz. A ja hovorím, je to vynikajúca vec,
No, mal som taký, keďže ja do roboty si chodím len oddychnúť, ja to mám ako konička, ináč mám v rodine ostatných všetkých normálnych murári, stolári, tesári, takže som sa vyučil pri nich a všetky tieto roboty murárske, stolárske, tesárske, drevárske si robím ja sám na Králikoch a stalo sa mi to, že mal som reber po starom otcovi, ten reber má už viacej rokov ako ja a som si povedal, že už je zrejme asi aj dosť spráchnivený, aby sa mi niečo nestalo, tak som si urobil také improvizované lešenie, z ktorého samozrejme tie Murphyho zákony platia. Som sa strepal asi z takej 3-metrovej výšky rovno na hlavu, bohužiaľ. Dúfam, že to nezanechalo nejaké trvalé následky v tej hlave. A mal som zlomenú krčnú chrbticu, zlomenú spodnú lebečnú, dolámaný som bol, no pomerne dosť problém, trošku boli postihnuté aj ruky a tak, ale našťastie na oddelení, kde som robil 35 rokov, chlapci robili, čo mohli, takže som sa z toho dostal fantasticky. Mal som také lešenie na hlave, 3 mesiace som si nosil, bola to krása, ale aj s tým som športoval, s tým som chodil ráno, pokiaľ si Králičania zvykli, že vidia Robocopa, tak som lyžiarske paličky a ráno o 6 som pekne vyšlapal hore na mostíky, takže jedno s druhým a ten šport jednak ohromne veľa človeku dá, a čo sa týka aj tej psychiky a ohromne to zdravie, to není o čom hovoriť. Ono, jednu vec ja hovorím vždy, keď človek prežije také, ako som mal ja úraz, to mi dali za pravdu už aj mnohí, ktorí už videli v tom tuneli to svetielko, na konci človek berie úplne ten život inakšie, hej, úplne inakšie. Je to síce tvrdé, hej, je to bohová facka, ale ja hovorím jedno, ja som rád, každé ráno, keď sa zobudím, lebo si uvedomím, kurník šopa, ja som tu už nemusel byť a o čo všetko by som bol býval prišiel. A potom vás tieto žabomyšie vojny a to masírovanie tými blbostiami kadejakými, ktoré máme denne v novinách, v rozhlase, to vás absolútne nezaujíma. Pretože človek si uvedomí, že teda už tu nemusel byť. Hej, a že predsa len pokiaľ som zdravý, pokiaľ mám na 2 deci mlieka na rožok a pokiaľ sú zdraví tí moji najbližší okolo mňa, ktorí sú, tak ten život je krásny.